Na bratislavského primátora Vala sa to valí z každej strany. Po jeho rozhodnutiach sa mu oslabil aj poslanecký klub v mestskom zastupiteľstve. Už aj jeho privrženci zisťujú, že jeho opätovné zvolenie bola chyba. Vybudovanie cyklopruhu na Vajanského nábreží obmedzilo dopravu pri Dunaji a naštvalo toľko obyvateľov, že na primátorovom mieste by som chodila akurát tak bratislavskými kanálmi. Nuž, ale to nie je všetko. Valo si za 34 000 eur z daní mesta robí politický prieskum spokojnosti. Rada by som videla ten výsledok. A to v čase, keď ide občanom dvíhať dane, riešiť takéto veci. Najskôr si z mestských peňazí objedná osobný mediálny coaching, teraz prieskumy svojej osobnosti. A my, bratislavčania, sa mu na to skladáme. Tak to teda nie. Vyzývam primátora Matúša Vala, aby si to zacvakal z vlastného vrecka. Alebo nech mu na to prispeje jeho domovské progresívne Slovensko.